Dnes vám ukážem byt, ktorý má tak dokonalú kombináciu všetkých parametrov, že si ho hneď zamilujete. Sme na ulici Boženy Nemcovej a všetci vieme, že táto ulica v ľuďoch naozaj rezonuje. Je tu všetko, čo k životu potrebujete. Škôlka, základná škola, technika, potraviny, reštaurácie aj MHD. A to, čo ma na tejto lokalite baví najviac, že popri tom všetkom tu máte stále dostatok zelene a ihrisk. Také kombinácie sú proste v meste na nezaplatenie. Tento trojizbak je po kompletnej rekonštrukcii, má dve veľké spálne, 68 m2, priestranú obývačku, kúpeľňu s vaňou, samozrejme kuchyňu a až 3 balkóny. Byt je orientovaný na 3 svetové strany, takže je tu neustále vzdušno, svetlo a príjemná klíma počas celého dňa. Rekonštrukcia má síce 10 rokov, ale keďže bola urobená poriadne a kvalitne, vyzerá to tu stále ako nové. Čo oceníte možno najviac? Byt sa predáva kompletne zariadený vrátane vybavenia, čo vám ušetrí tisíce eur hneď na začiatku. Zbalte si kufre a čakám vás na obliadke, pretože už tady nebudete chcieť odísť.